Ho, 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 negri, Santa Nikolaus, si tu pre vás, detičky, pripravil vianočný špeciálik v podobe videjka Top 5 Friends Part 3 Extra Chromosome Edition. Video je celkovo také dlhšie, takže si zoberte niečo dobre pod zub a užívaj. Na prvom mieste sa umiestnil tentokrát Best Carl Global, takzvané Frixy. Jeho aura sa nedá opísať slovami. Aj keď síce nedal nikdy Masters v rankedoch kvôli zlým randoms, patrí medzi jedného z najlepších underrated hráčov československej scény. Je nebezpečný a doplatíš na to, keď to najviac nečakáš. Ak hráš proti nemu turnaj, rovno mu daj free win, inak ta doslova zosmiešní a rozloží jak detskú hráčku. Proste si to priznaj, bro, nemáš na neho. Oproti nemu si bot. On dokázal v tej hre viac, než hocikto z nás. Si obyčajný chudák oproti nemu. Fuj. Na druhom mieste tohto extrémneho tier listu sa umiestnil Revilo. Trpí tým istým problémom ako Frixy, nemá Masters, lebo nemá dobrých teammates. Rád chodí na TikTok streams a otravuje tam ľudí jeho vytupenými pripomienkami. Jazdí solo Jokerovi na kare. Celkovo nasral už tak 3/4 československej BS komunity a každý by mu už ten pisk rozjebal. Na každého vypráva pičoviny ohľadom vzhľadu, no keď sa on má ukázať, tak je dojebaný. Údajne ho chcelo veľa žien. Prvé sa hrá na drsného, že sa môže ísť byť, no potom, keď zistí, že to naozaj myslíš vážne, tak sa zmení na sladučkého vianočného človečika s vianočným duchom a píše pičoviny typu radšej si uží vianočné prázdniny. Je s ním sranda, čo viac tomu dodať. Ako tretieho kandidáta tu máme malomocného solo srdiečko Joker. Každý ho pozná pod pojmom Known Solo Showdown Win Trader, aspoň on si tak myslí. Oproti nemu je každý unknown a random. Mal veľké reči ohľadom toho, ako ma predbehne v počte trofejí, no po konci sezóny nedal ani polovicu toho, čo som dal ja, pritom mal o 7 dlhšiu sezónu. Jeho výhovorka bola, že na to nemal čas, ale pred sezónou písal, že dá 150 000. Každého tento chalan ownuje vzhľadovo, nemyslí si nič, prosím. Síce má game sense morskej sasanky v 3x3, ale jemu to stačí. Vždycky, keď zapne solo showdowny, tak sa tam točí a honcuje si káčerov do kríža s 9-ročnými ruskými mikitami. Len prosím vás, nedávajte tomuto chalanovi hrať kita v knockoutoch, netrafí minimálne 5 superiek na Derila, zblízka aj keď stojí na mieste, neriskujte to. 4. miesto obsadil Rebeláček. Jeho prime bol extrémny, jeden z najlepších príjmov ever v celej československej komunite. Chlapec sa vtedy dal porovnávať s Hero. Samozrejme až po Frixyho Karla Prime tomu sa nič nevyrovná. Tohto čáva každý pozná, doslova aj môj kôň, ktorého chovám na záhrade. Na 5. mieste sa umiestnil extrémne veľký ung, a to je Akri. Jeho streamy sú len o tom, jak hodinu rieši 10-ročné decko, čo mu napísalo, že smrdí. Hlavne nezabudnite. Dáva moderátora za Masters člena, nejaký random Vexik, síce bolo verný moderátor bez člena, ale už nemám dostatok peňazí, tak som mu ho musel zrušiť. Akri je až moc milý a free to play. Síce jeho vekový priemerný audience má po 13 rokov, no mal na svojom Discorde NS Everywhere miestnosť. Ja v tom ale vôbec nevidím problém. Gotta teach them young. Celkovo je to family-friendly content creator. Odporúčam vám niekedy doraziť na jeden z jeho streamov. Milujem tá Akri, zasuň mi ho prosím tam. Máme tu ešte jeden honorable mention a to nie je nik iný ako Aragon. Je až tak moc silný hráč, že mu vyrastli showdown wins ako jeho malá sestrička. Takých ľudí ako on málo vidíš túto dobu na československej scéne. Zase tento hráč nemá Masters, ale to je presný dôkaz toho, že netreba mať Masters, aby si bol dobrý v tejto hre. Časy sa menia a hrať e-sport je strata času a o ničom. Nájdite si prácu, prosím. Ďakujem každému z vás, kto túto demenciu dokúkal až do konca. Dúfam, že ste sa pri tom aspoň trošku zabavili. Toto video je celé joke, prosím, neberte ho seriózne. Prajem vám všetkým veselé Vianoce a šťastný nový rok. Peace.